Čaute, tu Bianka, toto je moje druhé video, ktoré točím dneska s Izzy. Čaute. A točíme hluchonemý challenge, tak sme ho nazvali. Dneska sme pre vás pripravili challenge, ktorý sa volá Whisper Challenge, že napríklad ja budem mať sluchatka, nebudem Bianku vôbec počuť a ona mi povie nejakú vetu alebo čo si povedala? Dvojslovné spojenie a ja budem musieť uhádnuť, čo som povedala vlastne. Takže o to tu dneska pôjde a vymeníme si to potom. Máš? Hej? Že prvé slovo. Dve slova a jedno slovo. Jedno slovo. Čo to bolo? Je. Reťazová smrť. Ešte raz. Reťazová smrť. Električková pič. Reťazová smrť. Smrť? Áno. Hej. Dobre. No. Kokos, kde to mám? Ešte nerozprávam. Hypochonderská chôdza. Hrôza? Hypochonderská chôdza. Hypnotická. Ja to neviem povedať. Hypochonderská chôdza. Hypnotická chôdza. To druhé slovo máš dobre. To je jedno. Hypochonderská. Hypotetická chôdza. Hypochonderská. Hypochonderská. Áno. Jaká pesnička, ty kokos. Moc. Dobre. Dobre. Archeologický ústav. Archeologický ústav. Prečo to vieš tak hádnuť, bože? Okay. No. Primátorová limuzína. Primátorová limuzína. Primatorizovaný. Skoro? Primátorová limuzína. Primaturovaný buzerant. Prvé slovo dobre. Primaturovaný. Primátorová. Primatorovaný. Áno. Primátorová. Primátorová. Áno. Limuzína. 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 Limuzína! Prezieravý politik. Prezieravý politik. Ríša. Nikto Ríša. Blondína. Prezieravý politik. Prezieravý politik. Bezhlavý. Ty si bez hlava. Prosím, kde má to slovo? Prezieravý politik. Plešatý politik. Dobre, ale prezieravý. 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 Inak sa to povie. Prezieravý. Predzieravý. Prezieravý. Prezieravý. Áno. Prezieravý čo? Prezieravý politik. Politik. No. No, dobre. Potrebovala chemoterapiu. Chemoterapia. No, potrebovala. Potrebovala. Potrebovala chemoterapiu. No. Inak teraz aké slova si uhadla? Ja ti viem čítať z úst. No. Chlpaté nohy. Chlpaté nohy. Chlpaté nohy. Chlpaté nohy. Lopaty. Môže byť aj tie chlpaté. Chlpaté nohy. Chlpaty. Chlpaty. Skoro, no, skoro. Chlpaté
Chlpaté. Nohy. Nohy. Chlpaté nohy. Žiarivý úsmev. Ešte raz. Žiarivý úsmev. Niečo žarivé? Niečo. Žiarivý úsmev. Úsmev. Ja viem, ale to rozmýšľam, počkaj. Žiarivý úsmev? Áno. Dobre, teraz ti idem dať, brácho. Zdieľanie internetu. Zelený zub? Zdieľanie internetu. Zdieľanie. Strielané? Zdieľanie. Vzdelaný? Zdieľanie. To je jedno slovo? Dve. Toto? Zdieľanie. Mamina mi volá, počkaj. No? Zdieľanie internetu. Vzdelaný internet? Zdieľanie internetu. Zdieľanie. Vzdelané? Zdieľanie. Zdieľať internet? Daj si to dole. Zdieľanie. Vzdelaná... Zdieľanie. Zdieľanie internetu? Konečne Boha. Nasledujúce dni. Nasledujúce dni. To sú dva slova? To sú... Dve slova. Počkaj sa. Nasledujúce dni. Nasledujúce dni. To čo bolo toto? Artikulujem, nech rozumiem. No. Nasledujúce dni. Dancing like a stripper. Somebody come get her. She's dancing like a stripper. Ešte raz. Nasledujúce dni. Nasledujúce To je dni. pekné, že viem rozprávať. No. Na chleba? Nie! No. Druhé slovo, daj druhé slovo. Dni. Dni. DNA? Dni. Dni. Ni? Áno! Nasledujúce. Lačo? Nasledujúce. Dobre. Na zle časy? Nasledujúce. Kokos, o čom rozpráva? Počkaj, nehovor nič. No, počkaj. Už si ani nepamätám, čo som uhádla. No, nasledujúce. Aha! Nasledujúce? A nasledujúce dni? Áno! Kámo, také to nevíš. Ideš pekne hádať. Hrubý baklažán. Holubník? Skoro či nie? Nie. Ja vidím holuba, kráľika, tigra. Hlavne, že je to baklažán. Hrubý. Zas niečo blbé. Hrubý. Tupý. Má Boha.
Hrubý. Hlupý. Hrubý. Hrubý. Kuty, kuty, muty. Kámo. Hrubý. Hrubý. Hrubý baklažán. Boha. Hrubý. Daj druhé slovo. Kámo. Padnem. Dobre, počkaj. A to bolo jedno slovo? Boli dve. A druhé si povedala? Jasné. Áno. Smiešný skejťáci. Plesnevá strecha? Ne? Smiešný. Radostný? Smiešný. Radostný? Nie. Smiešný. Smiešný? Skejťáci. Striekač? Skejťáci. Stejka? Skejťáci. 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 Smiešný? Smiešný? Skejťáci. Lekár? Skejťáci. Počkaj, nekúkala som sa na osta. Smiešný? Počkaj. To je dobre. No, smiešný? Je dobre? Skejťáci. Dekán! Skejťáci. Decka? Skejťáci. Skejťáci. Smiešný stekac? Skejťáci. Niečo smiešné, ja neviem. Ty si prehrala. Vyhrala som. Jo. Sme pri konci. Už sme koniec. Už sme koniec. My sme koniec. Dobre, už sme skončili, hej, No. s našim videjkom. Hej? Našim challengeom. Ideme robiť ďalšie. Takže ja idem teraz sa s vami rozlúčiť a budem sa snažiť urobiť čo najskôr ďalšie video. Asi budúci týždeň. A čo by som vám ešte dodala? Dajte mi like a dajte mi odber. To tak robíš? Takže čo? Čaute. Čau. Kúkam už teraz.